Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu opäť pokračujeme v našej sérii videí, v ktorých zverejňujeme riešenia goniometrických rovníc. Ako vidíte, už je to štvrtý diel. Tie predchádzajúce môžete nájsť dole v popise videa, niektoré na vás ešte vyskočia aj tu hore v karte. Čo bude trošku odlišné, v tomto výučbovom videu bude tá metóda, pomocou ktorej budeme práve tieto dve rovnice riešiť. Pretože my potrebujeme mať v tých jednoduchých goniometrických rovniciach, že napríklad sinus A rovná sa niečomu. A teraz tu vidím, že ja tu mám nejaké 2x, tu máme 3x. Takže my tie rovnice budeme riešiť pomocou tzv. Substitučnej metódy. Aj pokiaľ by si to slovo skúsil z angličtiny trošku preložiť, hej, keď vidíš napríklad, že sleduješ futbal a tam nejaké substitution predbieha, tak je jasné, že prebieha nejaké také striedanie, nejaké nahrádzanie jedného hráča, ktorý je unavený, zranený nejakým hráčom, ktorý je nový, svieži, hej, mladý a plný energie, takže toho tam pustia na to ihrisko. A v rámci substitučnej metódy v matematike je to niečo podobné. Že my niečo, čo je zložité, chceme nahradiť niečím, čo je jednoduchšie. Tu vidíme v týchto goniometrických rovniciach, že pre mňa to, čo je v úvodzovkách zložité, je toto 2x. Pretože ja, ako som spomínal, by som tam potreboval mať niečo v tvare, napríklad sinus A rovná sa jednej polovici. A ja práve to, čo je zložité v tej rovnici, tak si takzvane zasubstituujem, čiže zamením za niečo, čo je jednoduchšie, čiže za to y. A potom mne z toho vznikne nejaká takáto goniometrická rovnica, že sinus y sa rovná jednej polovici. A to už je predsa pre mňa jednoduchšie. Ja viem, že pre aký uhol je jeho sinus rovný jednej polovici. To predsa viem. Ešte jedna taká poznámočka. Určite mi to nestačí túto videli dvomi, pretože táto dvojka sa viaže k tomu x-ku, k tomu argumentu. Nemám ju pred tým sinusom. Keby bola pred ním, tak áno. Ale pokiaľ je tu, tak to určite nemôžem videli dvomi. No a teraz sa pýtam a potrebujem nájsť nejaké moje y0 v rámci prvého kvadrantu, že pre aký uhol je jeho sinus rovný jednej polovici. To predsa viem, to je predsa pi šestín. Áno, to máme. A musím si ďalšiu vec uvedomiť, že kedy sinus nadobúda kladné hodnoty. No to je predsa prvý a druhý kvadrant. Čiže to riešenie v prvom kvadrante by v podstate mohlo vyzerať takto, že tam opíšem to y0, čiže v mojom prípade pi šestín, a pridáme k tomu periódu, čiže 2k pi a k patrí do oboru z. Prečo 2k pi? Pretože sú to všetky tie násobky čísla 2pi celočíselné, pretože základná perióda pri funkcii sinus x, alebo teda sinus y v tomto prípade, keďže som sa to tam zamenil to písmenko ale iba, tak je rovná práve 2pi a musím tam mať všetky tie celočíselné násobky. A to druhé riešenie, ktoré by sme mali, tak je v tom druhom kvadrante, ktoré mi vzniká tak, že od čísla pi jednoducho odčítam to moje y0 a pripočítam k tomu základnú periódu, čiže plus 2k pi. Takže z toho mi bude vyplývať pi minus pi šestín, to je ako keby 6 šestín minus 1 šestina, to je v mojom prípade 5 šestín pi, plus 2k pi a k patrí do oboru z. Áno, to máme. Čiže tu máme jeden tvar riešenia a tu máme druhý. Lenže, čo je teraz veľmi dôležité, že my sme počítali iba y a v tej našej pôvodnej rovnici máme x. Takže ja sa musím zase odtiaľto vrátiť naspäť do tej substitúcie a vypočítať si x. Čo s tým spravím? Nič zložité. 2x, ja to takto oddelím takouto čerkovanou čerou, aby sa nám tam tie výpočty nemotali. 2x si opíšem a namiesto y tam dosadím toto, čo tu mám, to y1, s výnimkou toho, že k patrí z, to tam dodáme nakoniec. Čiže tu budem mať pi šestín plus 2k pi. A podotýkam, potrebujem vypočítať iba x, čiže samozrejme celú tú rovnicu vydelím dvomi. 2x deleno 2 je x, rovná sa pi šestín deleno 2, to je to isté ako pi šestín krát 1 polovica, čiže dostávame z toho pi 12 plus, ale musím aj toto vydeliť dvomi, čiže plus k pi. A čo tam ešte môžem pridať, tak je to, že teda k patrí do oboru z, aby som to mal kompletne. Toto už je moje finálne riešenie, to, že kompletné, áno, pretože tam som už vypočítal, teda to moje x1. Podobne to spravíme pre to druhé, čiže zase by som si tu napísal, že 2x sa rovná y, dosadíme tam
namiesto y teda tých 5 šestín, čiže 5 šestín pi plus 2k pi a podobne ako v tom predchádzajúcom vydelíme dvomi. Na ľavej strane by som dostal x, už si tam pripíšem teda, že to bude x2. 5 šestín deleno 2 podobne ako 5 šestín krát 1 polovica, čiže v našom prípade 5 dvanástin pi plus, a tu spravíme to isté ako v tom predchádzajúcom prípade, čiže plus k pi. Môžem tam dať ešte, že k patrí do oboru z. A toto je to moje ďalšie riešenie. Čiže pripomínam, pri tej substitučnej metóde je veľmi dôležité, že ty si niečo vypočítaš, ale musíš sa ešte vrátiť naspäť do tej substitúcie a až potom môžeme písať tú finálnu množinu koreňov, ktorá obsahuje teda pi dvanástin plus k pi a môžeme tam pridať ešte tých 5 dvanástin plus k pi a nezabudneme na to, že k patrí do oboru z. Áno, toto tam musím všetko mať. Toto je tá moja finálna posledná množina koreňov, ktorú musíme mať vypočítanú. Nič zložité. Už teda potom, keď viem, že z tej substitúcie, čo som si tu vypočítal, to moje y sa ešte musím teda do nej dostať, aby som vypočítal to x. A jednoducho, keďže tam máme 2x, tak ja celé toto všetko musím vydeliť dvomi, aby mi z toho vzniklo teda tento tvar pi 12 plus k pi. Ideme na túto druhu. Tangens 3x sa rovná odmocnenie s trojuholmenom 3. Pri tangens, kotangens maj na pamäti, že ešte musíš zapísať podmienku. Čiže x bude rôzne. V tomto prípade od čoho? Ja viem, že tá základná, keby som tam mal, tak by som tu mal napísané, že x musí byť rôzne od všetkých nepárnych celočíselných násobkov čísla pi pol. Áno, tu by som si napísal teda, že k patrí z. Lenže to by bolo, keby som tu mal x. A teraz tam mám 3x. Takže podobne ako pri zmene tej periódy, ja musím tú moju základnú periódu, čiže pi pol, vydeliť týmto číslom. Čiže pi pol deleno 3, inak povedané pi pol krát 1 tretina. Čiže od všetkých nepárnych celočíselných násobkov, v tomto našom prípade čísla pi šestín, lebo tá perióda tej funkcie by sa ti v tomto prípade skrátila z pi pol na pi šestín, pretože tu máme túto trojku. Následne to riešenie je veľmi podobné. Zasubstitujeme si, dáme si, že 3x sa rovná y, čiže v mojom prípade tangens y sa rovná odmocnenie z 3 lomeno 3. Viem si vypočítať moje y0, ktoré sa v tomto prípade rovná aj y1 priamo, takže ja to tu môžem aj takto napísať, pretože vidím, že tam máme kladnú hodnotu na pravej strane, takže mne stačí zistiť, že pre aký uhol nadobúda funkcia tangens hodnotu v prvom kvadrante odmocnenie z 3 lomeno 3. To je jasné, to je takisto pi šestín. Áno, podobne ako sme to mali tu. A pridám k tomu základnú periódu, ktorá je v tom našom prípade, pre túto rovnicu rovná k krát pi. Áno, kde k patrí do oboru z. Podotýkam, to je pre túto rovnicu. To, že ja som riešil túto nejakú podmienku, tak tá podmienka sa viaže k tejto mojej pôvodnej rovnici. Áno. Toto, čo mi vyšlo, sa viaže k tejto mojej novej rovnici. Takže ja ešte samozrejme potrebujem vypočítať ten koreň rovnice pre túto pôvodnú. Čiže musím si vypočítať to x-ko. Áno. Čiže zase nespravím s tým nič iné, než to ešte takto oddelíme. Tu by som mal stále 3x rovná sa a na pravej strane teda pi šestín plus k pi, nebudem tam už teraz písať to, že k patrí z, to tam dodáme na koniec. A podobne musím to vydeliť celé tou trojkou, čiže tu dostaneme, že x sa rovná pi šestín deleno 3 je v našom prípade pi osemnástin plus k krát pi tretín a môžeme tam dodať, že k patrí do oboru z, čiže sú to všetky celočíselné násobky čísla pi tretín, áno. Pripomínam, tu, čo mám túto podmienku, tak tá mi udáva, aké to x musí byť, že musí byť rôzne od niečoho takéhoto, čo je zase v tejto množine koreňov túto určite splnené. Takže mne už tam tá množina koreňov len zostáva takto dopísať, že to bude, teda budú všetky čísla v tvare pi 18 plus k krát pi tretín, čiže celočíselné násobky čísla pi tretín a musím tam samozrejme dopísať to, že k patrí do oboru z, aby sme tam tie všetky celočíselné násobky teda mali zahrnuté. To boli dve goniometrické rovnice, ktoré sme si vyriešili pomocou tzv. Substitučnej metódy. Čiže pozor na to,
že keď si vypočítaš, respektíve zavedieš nejakú substitúciu, tak sa vždy ešte do nej musíš vrátiť. Pretože v tých pôvodných rovniciach máme všade x. Pripomínam, tu nehľadám to riešenie ešte v treťom kvadrante, kde je tangens takisto kladný, pretože ja ho mám zahrnutý v tomto zápise. No, pi 6 plus k pi a mám ho určite zahrnuté potom aj v tomto zápise, kde to len jednoducho vydelím tromi. Nezabudni, že pri funkcii tangens, kotangens musíš zapísať podmienku. Keby som tu mal tangens x, tak píšem, že x je rôzne od 2k plus 1 krát pi pol. Lenže teraz, keďže tu mám 3x, tak ja musím tú periódu zhustiť, musím sa trošku skrátiť. Respektíve teda, áno, tá perióda sa musí skrátiť, takže preto to moje pôvodné pi pol musím vydeliť tromi. Takže preto tam máme tých pi šestín. A podobne už potom, keď pracujem s tou množinou koreňou, tak tu vidíte zase, že tie celočíselné násobky, v tomto prípade musím vydeliť tiež celočíselné násobky čísla pi. Tu máme celočíselné násobky čísla pi tretín. Nezabudni na to, že sa do tej substitúcie vždy musíš vrátiť, pretože my nepočítame y, ale počítam x. Ďakujem ti veľmi pekne za pozornosť, budem sa tešiť na teba v ďalších videách. Majte sa zatiaľ všetci pekne. Ahojte. Ahoj.